Zdravím vás, toto video je určené pre tých, ktorí chcú fotiť západy slnka proti svetle s nejakou osobou v popredí. Pokiaľ fotíte fotoaparátom bez blesku, tak väčšinou je vidieť iba tmavú siluetu. Ale pokiaľ chcete fotiť s bleskom, tak je lepšie viditeľná tá osoba. Ale na niektorých typoch fotoaparátov, napríklad ja mám Nikon Z6 II, pokiaľ som nasadil blesk na sánky fotoaparátu a spustil som vysokorýchlostnú synchronizáciu, aby som mohol nastaviť oveľa nižší čas, ako je 1/200 sekundy, tak to bolo nemožné, pretože keď som zapol fotoaparát HSS, vysokorýchlostná synchronizácia sa mi na blesku vypla a tým pádom na fotoaparáte som sa nedokázal dostať pod 1/200 sekundy. Je to len o nastavení fotoaparátu, kedy je potrebné v ňom nastaviť, aby spolupracoval s bleskom. A ja vám teraz ukážem, ako sa to dá vlastne spraviť. Zapneme si blesk, máme tam vysokorýchlostnú synchronizáciu zapnutú. Ako náhle sa spustí fotoaparát, tak nám to padne a nepustí nás to ďalej maximálne 1/200 sekundy. Takže ideme na to. Menu. Bracketing blesk. Zvolíme. Potom dáme synchronizačný čas pre blesk a tam nastavíme automaticky. A pozrime sa na to, čo sa stalo. Kľudne môžeme ísť pri zapnutom blesku do oveľa vyšších časov, ako je 1/2500 a tak ďalej a tak ďalej. A máme to bez problému. Nastavenie je potrebné si uložiť potom, lebo pri vypnutí fotoaparátu nastavenie sa automaticky anuluje. Tak, veľa šťastia.